Ak poslednú dobu stagnuješ na svojich tréningoch, môže to byť aj tým, že máš nedostatočnú pre-workout nutrition. Poď sa so mnou teda pozrieť, čo jem a suplementujem ja pred tréningom tak, aby som mal vždy čo najefektívnejší tréning. Všetko to začína obedom približne 3 hodiny pred tréningom, a to kuraťom s rýžou a s nejakou zeleninou. Potom cca 45 minút pred tréningom si dám 50 gramov rýžovej kaše so škoricou. Škoricu čisto len preto, aby sa to dalo jesť, lebo inak je to hnusné. Zasladím to čakankovým sirupom pre podporu trávenia a následne tam hodíme jeden banán ako zdroj rýchlych sacharidov a zároveň draslíka. Pre ďalšie rýchle sacharidy pokračujeme 30 gramami medu a 30 gramami nejakého fajného dobrého džemu. No a následne sa už presúvame na suplementáciu. Cca 45 minút alebo hodinu pred tréningom si dávam citrulín 17 gramov, z toho teda 9 gramov citrulínu, ostatné malát, ty si môžeš dať aj menej. Priamo pred tréningom kreatín, monohydrát s taurínom a esenciálne aminokyseliny. No a tu už je samotný tréning, počas ktorého pijem len čistú vodu s nejakými 2-3 gramami himalajskej soli. No a po tréningu 20 až 30 gramov proteínu a 10 gramov glutamínu, čo môže byť trošku overkill, ale mne to vyhovuje. No a ak chceš vedieť dôvod, prečo všetko toto takto kombinujem, pozri sa do popisu, tam som to rozpísal.